Si týka ja? Ahoj, Blažena. Ako sa máš, môj drahý priateľ? Dobre, Blažena, a ty? Čo ti poviem, mala som muža, ale nechala som ho. Veď ty to vždy robíš. Veď vieš, my sme vernovci. A ty ako, manželku už máš? Otravil som ju. Ty si celá ja. Nechce sex. S kým? S tebou? No jasné. Zlato a peniaze máš? Mám aj diamanty. Pri ňom zbohatne. Vezme si ma. Mám lepší nápad. Aký? Vezme si ma za ženu. Dobre, ale ja mám 33 deti, nevadí ti to? Nie, vôbec. Aj moja mama má Janku a Danku. Ty máš sestry? To nepochopíš. Poď, ukážem ti, poď. Ty počkaj tu. Dobrá. Ahoj, mami. Kde si toľko bola? Bola som na hajzel. Tak dlho? Telepáňa. Mala som stračky. Mami, musím ti niečo povedať. Zas? No. To povedz. Našla som si muža. Ty si sa zbláznila? Naša sestra je zlatokopka. Poďte ťa! Mami, už mám 34 rokov, ja nechcem zostarnúť. Toto si už 13. muž! Čo si sa bláznila? Nie, mami, on má aj diamanty. Vážne? Samozrejme, mami. A kde je? Aha, tam. Ahoj, chlapček. Chceš si zobrať moju dcerku za ženu? Áno! Dcerka, ujete plus. Mami, ale bohatý. Dcerka, nie ty budeš variť ďalej, on! To nevadí. Ta ty si zlatá kopka. Janka, Danka, mali ste pravdu. Ďakujeme, mamička. A kde bude tešiť? Predsa mám jachtu. Fakt? Áno, Titanic. Ha? Fakt? Cerka, ty budeš roh a on Jacku. A kde je Janka Danka? Chcete vidieť moje dcery? Devčata, pozdravte sa. Ahoj, ja som Danka. A ja som Janka. Oh my god! Zad môj! Neboj, to oni sú stukočné. Blažená, je to pravda? Áno, Kaja. To sú moje sestry. Ahoj, švagor. Nie moje detičky. Zad môj, a kedy bude svadba? Počkaj, mami, ešte mi nenasadil prsteň. Ty hevedo! Nasadil prsteň! Ešte, že svokra. Blažená, vezme si ma za moža. Let's go. Amo Kaya. Tako so mala, jagočko mi prinesu. Zad moj, a kedy svadba? Zajtra rano. Čo? Ja všetko musím prepaliť. Mami, ako sa ti páči? A toto čo, mami? Čo si spravila? A tu sú moje rodina! Mami, to všetko boli peniaze. Je cerka, ja sa si pekna novému každú. Aj. Pozrite, môj ženik, jaký je krásny. Taký si pekný! Aj to tá sukna na tebe pasuje. Musím vám niečo povedať. Áno, môj zať. Vašu dceru si nevezmem! Čo si to povedal? Lebo chce moje peniaze, aby takisto! Ty hovna sexua! Ty buzera! Ty si u mňa skončila! Teraz si mi robila hanbu! Teraz budem v novinách!